Umývanie riadu. Po príchode do práce sa prezleč do pracovného odevu. Starostlivo si pozapínaj všetky gombičky a spony na odeve. Odstávajúci odev môže spôsobiť pracovný úraz. Nezabudni na pracovné pomôcky, ktoré ťa ochránia pri práci pred úrazom či znečistením. Asistent ťa oboznámi s plánom práce. Povie ti, akú prácu budeš vykonávať a ako dlho budeš pracovať. Napríklad, dnes budeš umývať všetky taniere, príbory, misky a podnosy z obeda. Budeš pracovať na tejto umývacej linke. Ak ešte nevieš linku obsluhovať, tvoj asistent ti vysvetlí a predvedie, ako funguje. Špinavý riad postupne prinesieš k umývačke riadu. Riad roztrieď a vkladaj na pás do umývačky riadu. Počas vkladania riadu do umývačky dbaj na všetky pokyny asistenta o bezpečnosti pri práci. Po pracovisku sa bezdôvodne nepohybuj. Ak uložíš všetok riad do umývačky, na určenom mieste počkaj na ďalší špinavý riad. V práci pokračuj, kým nie je všetok špinavý riad v umývačke. Pri poruche zariadenia alebo neistote či problémoch si vyžiadaj pomoc asistenta. Po určitom čase budeš mať prestávku na oddych a na občerstvenie. Vyberanie čistého riadu. Asistent ti vysvetlí, ako sa vyberá čistý riad z umývačky. Budeš ho pozorovať pri práci, aby si sa to naučil. Potom to urobíš sám. Vyberaj čistý riad z umývačky a roztrieď ho. Každý druh riadu, taniere, príbory, šálky, misky, podnosy alebo iný riad, patrí na svoje určené miesto. Umytý riad ukladaj tam, kam patrí. V prípade poruchy zariadenia alebo neistote či problémoch si vyžiadaj pomoc od svojho asistenta. V práci pokračuj, kým všetok umytý riad nie je roztriedený a umiestnený v stojanoch. Potom opusti pracovisko a choď sa prezliecť do šatne. Po splnení všetkých vytýčených úloh sa prezlečieš späť do civilného odevu a opustíš pracovisko.